Mami, bolí ma hrdielko. A už je to tu zase. Deti trpia bolesťou hrdla častejšie než dospelí. Bolesť v hrdle je dôsledkom zápalu. Túto bolesť môžu zmierniť tablety či sirupy. Nie každé dieťa však dokáže vycmulať pastilku alebo dokonca kloktať liečivý roztok. Na pomoc pre rodičov a deti sú tu lízanky, ktoré obsahujú prírodnú látku lišajník islandský, ktorý upokojuje podráždenú sníznicu a zmierňuje bolesť hrdla. Jahodovú a čerešňovú príchuť môžeš nájsť v pastilkách, lízankách a sirupe Junior Angin, ktoré nájdeš v mimoriadnej akcii vo vašej lekárni.